Málo ktoré hlavné mesto sa môže píšiť tým, že má dedinu v meste. Bratislava veru takú dedinu má. Je svojrázna, pestrá a stále prekvitá. Jednoznačne je ňou mestská časť Vajnory. No a starosta tejto mestskej časti prijal naše pozvanie do štúdia. Vítajte, pán Vlček. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. To vaše starostovanie, ako to celé začalo? A prečo ste sa vôbec rozhodli podporiť dedinu v meste? Viem, že teda odtiaľ pochádzate, ale čo vás celkovo motivovalo vstúpiť do komunálnej politiky? Tak presne tak, ako ste spomenuli a naznačili, že som rodený Vajnorák, narodil som sa vo Vajnoroch, mám vajnorské korene, otca, babku, prarodičov. No a zároveň je to aj tým, že jednak asi mi záleží mi na tom, v akom mieste vyrastám, ako mieste bude vyrastať aj moja rodina a deti. A zároveň som vyštudoval ekonomickú univerzitu, zameranie, verejná správa, takže možno aj trošku spojenie týchto dvoch faktorov dokopy. Keďže opätovne kandidujete na starostu Vajnor, obyvateľov by určite zaujímalo. Čo sa vám už do týchto chvíľ všetko podarilo urobiť? Na čo ste doslova, dajme tomu, hrdí? Asi by som vyzdvihol, a obzvlášť pri tomto volebnom období a okolnostiami, ktoré sme mali, že sa nám podarilo do veľkej miery skonsolidovať a ozdraviť financie a hospodárenie mestskej časti. Iba v číslach povedané, podarilo sa nám znížiť úverové zaťaženie z 25% na 8%. A naproti tomu podarilo sa nám to hlavne aj vďaka tomu, že sme sa nám darilo veľmi efektívne využívať príležitosti externého financovania a získavanie zdrojov z Európskej únie. Podarilo sa nám za tieto 4 roky získať celkovo 3,5 milióna eur, čo iba pre porovnanie je jednoročný rozpočet mestskej časti. No a presne vďaka tomuto sa nám podarilo začať jednak naplňať ambície, s ktorými sme pred 4 rokmi predstúpili pred ľudí a predstavili svoje plány. A mnohé z nich sa nám podarilo aj naštartovať a otvoriť nové investičné projekty. A spomínam to zámerne, pretože tieto 4 roky boli naozaj mimoriadne komplikované. Vstúpila nám tam neočakávanie pandémia, vstúpila nám tam vojna na Ukrajine, vstúpila nám tam investičná kríza. Momentálne čelíme energetickej kríze, takže v čase, keď tieto okolnosti prišli, nemali sme žiadny manuál, ako v tom čase postupovať, nemali sme možnosť sa ani poradiť s našimi predchodcami, že ako riešiť túto situáciu. A tu sa ukazuje, že to, že sme naozaj sa zamerali na konsolidovanie financií, tak teraz máme možnosť a predpoklad k tomu, že dokážeme doručovať výsledky, ktoré sme ľuďom dali, dokážeme pracovať na aj väčších investičných projektoch a zveľaďovať Vajnory a zároveň sme pripravení na okolnosti, ktoré nás čakajú a tá doba, ktorá prichádza, nebude jednoduchá. Aké nedostatky vidíte predovšetkým vo vašej mestskej časti? Čo sa vám prípadne nepodarilo? Čo ste nestihli urobiť vo Vajnoroch? Asi spomeniem to, s čím naozaj, nechcem povedať, že bojujeme, ale je ťažké, máme nedostatok vlastných pozemkov, ktoré sú na mestskej časti. To znamená, že mnohé z nich sa nám napríklad podarilo. Naproti tomu spomeniem, že máme športový areál Alviano, kde plánujeme urobiť novú športovú infraštruktúru, chceme vybudovať novú multifunkčnú halu, ale nemali sme vysporiadané pozemky. Toto je napríklad vec, ktorú som rád, že sa podarilo vyriešiť. Máme momentálne zazmluvnenú na 30 rokov celý úsek a môžeme s verbou sa pustiť už do reálneho projektovania. Vieme si momentálne už namapovať, čo sa a akým spôsobom sa športový areál Alviano bude rozvíjať. Naproti tomu, napríklad spomeniem, Vajnory majú silné futbalové zázemie. Máme mnoho detí, ktoré prichádzajú na futbal, ale nemáme svoj vlastný pozemok. A toto je vec, kde sa snažíme už dlhodobejšie aj predchodcovia vyriešiť vysporiadanie pozemku pod futbalovým štadiónom, či už zámenou, alebo sme boli pripravení aj na to investovať a nejakým spôsobom odkúpiť. Ale toto sa nám bohužiaľ ešte so súčasným vlastníkom nepodarilo. Takže ak sa pýtate, že kde vidím ešte nejakú rezervu a kde ešte ambície smerujú, tak toto by som veľmi rád dokončil. Keďže Vajnory sú takou dedinou v meste, tak predpokladám, že aj tá komunikácia s miestnymi je taká komornejšia, asi aj dosť intenzívna. Neviem, ako to vnímate vy. Dostávate často podnety od občanov? Je to tak. My sme dedinou v meste. Napriek tomu, že sme mestská časť hlavného mesta, tak sme dedinou v meste a ono sa to prejavuje nielen v názve a klejme, že Vajnory dedina v meste, ale aj spôsob života je naozaj dedinský. A vidíte to už na takých bežných veciach pri osobnom kontakte s ľuďmi. Minimálne
A to som veľmi rád, že prichádzajú aj noví návštevníci. Jednak Vajnory sú vyhľadávanou mestskou časťou. To znamená, že máme aj nových obyvateľov a nových susedov. A tí kopeckrát za nami prídu alebo prídu za mnou a povedia mi, že viete, ale my sme tu iba naozaj krátko a nás na ulici všetci zdravia a dokonca si prisadajú, keď večer sú nejaké akcie, či už v nejakej kaviarni alebo podobne. Takže to je také príjemné, že naozaj tento úzus dediny v meste nie je len iba klemom, ale je to aj každodenným spôsobom života. Zároveň samozrejme, že aj kontakt, ktorý je aj z mojej strany voči ľuďom alebo ľudia voči mne, tak je mnohokrát osobnejší. Čiže je úplne bežnou praxou, že keď aj ideme s rodinou, či už v piatok alebo cez víkend do parku s deťmi, tak kopec podnetov sa mi dostáva, veľa vecí riešim aj priamo cez víkendy. A čo je zase príjemné, ja som na to pripravený a je to vec, ktorá ma baví. A skúsme byť taký konkrétnejší z posledného obdobia, akým podnetom od občana ste sa zaoberali. Tak o takých úplne bežných, ktoré sú rôzne výmuly a výtlky na cestách, ale sú to možno aj kopeckrát zlomené stromy, ktoré sú. Aj niekedy prídu také úsmevnejšie podnety, ako napríklad ranný kikiríkajúci kohút, ktorý budí všetkých susedov, takže naozaj sú to od takých bežných až po úsmevné podnety. Okrem toho kohúta, podarilo sa niečo vyriešiť? Za všetky skúsme nejaký príklad. Tak skúšali sme aj dohovoriť miestnym kohútom, ale toto sa nám zatiaľ nepodarilo, ale sú to také veci, že ktoré potrebujeme napríklad veľmi rýchlo vyriešiť, ako napríklad spadnutý strom, zlomený krík, zlomená značka a podobne. Také naozaj bežné prevádzkové veci, ktoré sú tak viac menej, toto sa nám darí. A tým, že sme blízko ľudí a zase sa vrátim k tomu, že Vajnory sú dedina v meste, tak zase nemôžeme si dovoliť niektoré veci odkladať, že v pondelok sa na to pozrieme. Čo zase týmto pádom by som chcel aj poďakovať kolegom, pretože bez kolegov a bez týmu na úrade, ktorý naozaj je ochotný a tým, že sú z Vajnor, tak aj oni cítia takú zainteresovanosť, osobnú zainteresovanosť, že jednoducho my naozaj fungujeme 24/7, keď to môžem takto povedať. Na čom momentálne aktuálne pracujete? Tak momentálne pracujeme na tom, že taký veľký záväzok, ktorý sme začali, a to je prístavba základnej školy Kataríny Bruderovej, s tým, že my máme veľký, alebo momentálne už čelíme kapacitnému nedostatku, takže sme sa pustili do prístavby. To je jedna z vecí, ktoré som spomenul aj na začiatku, že sa nám podarilo získať externé zdroje z fondov Európskej únie. Takže momentálne už prebieha prístavba základnej školy, ktorú by sme chceli koncom roka dokončiť tak, aby v septembri sme mohli otvoriť triedy pre mladých prváčikov. Súčasťou tejto stavby je aj nová telocvičná, nová pohybová trieda. Chceme urobiť kompletnú revitalizáciu školského dvoru. A napríklad aj pandémia nám ukázala, ako je dôležité mať k dispozícii aj vonkajšie priestory, takže súčasťou revitalizácia dobudovania budú aj také dve vonkajšie triedy, možno taký menší amfiteáter pre deti, čiže keď počasie okolnosti dajú, tak budú sa môcť deti aj vonku učiť. Zostávam niekedy aj na vyplniť si voľný čas? Zostáva na to vôbec niekedy priestor pri tom starostovaní? Ja viem, že máte dvoch krásnych synov, manželku, určite záľuby idú týmto smerom, ale dozvedel som sa vás takú pikošku, že ste kedysi pískali hokejové zápasy. Ako to vtedy bolo? Ako vnímate toto, keď sa obzriete naspäť? Áno, je to tak, že môj koníček bol hokej. Nikdy som profesionálne som hokej nehral, ale začal som ho aktívne pískať. Bohužiaľ, momentálne je toho času už menej, takže keď aj nejaký čas sa nájde, tak snažím sa venovať prioritne rodine a aj chalanov viesť, či už takisto k športu. Čo mi zase umožňuje tým, že Vajnory sú veľmi bohaté na kultúru a kultúrne akcie a športové akcie, takže darí sa mi spojiť príjemne s užitočným, že chodí rodina so mnou na akcie, takže oni si užívajú kultúrny život a ja tak trošku som v práci. No a keď sa vrátime k tomu hokeju, akože ono to bolo to veľmi príjemné obdobie, ktoré som ale už nevedel potom ďalej. Pri starostovaní si to už neviem predstaviť, pretože tam naozaj zápasy sme mali pravidelne celá sobota. Znamenalo pre mňa byť v pasikavom drese na korčuliach a s pišťalkou v ruke. Ale možno jedného dňa sa ešte k tomu vrátim, kto vie. Sú nejaké také pamätné zápasy, na ktoré si rád spomeniete? Možno? Je taký okamih, ktorý s úsmevom si spomínam do dnešného dňa, kedy sme vybehli na ľad a teraz som išiel zapískať trest.
a zistil som, že nemám pišťalku, ktorú som si zabudol v šatni. Takže to bolo také úsmevné, ale kolega, ktorý so mnou pískal, pískali sme, samozrejme, viacerí sme boli na lade, tak on veľmi rýchlo si všimol, že niečo je v neporiadku a snažím sa pískať niečím, čo v ruke nemám, tak on to za mňa odpískol. Takže to bol taký moment, na ktorý si s úsmevom spomínam teraz s odstupom času. Vy ste spomínali, že sa relatívne ako tak darí aj futbalu. Tam ste spomínali futbalové ihriska, na ktorých sa síce ešte pracuje. Ano. Ale v rámci výstavby, aby som sa k tomu ešte rád vrátil, napríklad neviem, či aj nad hokejom sa nejakým spôsobom v menšej miere uvažuje, ale predsa len výstavba je celkovo celobratislavský palčivý problém. Ako toto ešte vy vnímate na území Vajnmoor? Týka sa tento problém samozrejme aj nás, alebo týchto takýchto developerských víziev, by som povedal. Tu je veľmi dôležité, znovu sa vrátim na začiatok, čo sme hovorili, že Vajnory sú v prvom rade dedina v meste a chceme, aby dedinou v meste aj ostali a aby túto cestu si razili aj ďalej. To znamená, že sme k akýmkoľvek nejakým veľkým výstavbám veľmi rezolutní a veľmi zásadní. Mhm. Územný rozvoj musí byť regulovaný. V kontexte aj teraz prichádzajúceho nového stavebného zákona, ktorý práve pre mestské časti, ktoré sú pod hlavným mestom, skomplikujú možnosť zasahovať a regulovať výstavbu, takže snažíme sa v prvom rade dokončovať a otvárať aj nové tzv. Územné plány zóny. A pre nás podstatné je, aby akýkoľvek územný rozvoj vo Vajnoroch bol, rešpektoval dedinu v meste, aby sme sa bavili iba o rodinných domoch a toto komunitné bývanie bolo. Zatiaľ sa nám to celkom darí. Môžem zase povedať, že počas týchto 4 rokov sme oproti okolitým mestským častiam alebo okolitým obciam si regulovaný alebo utlmený rozvoj zachovali. Naproti tomu zase spomeniem, že môžeme spomenúť Chorvátsky Grob, kde sa plánuje obrovská výstavba, ktorá v prvej fáze je 7000-ová, v konečnom dôsledku až 40000-ová. Čiže my si môžeme regulovať územný rozvoj, ale napriek tomu pre nás sú hrozby z okolitých mestských častí, ktoré pre nás potom sú zaťažením dopravy. Všetko tranzituje cez nás do Bratislavy, takže toto je taká hrozba. Takže už len stačí dúfať, že teda že Vajnory zostanú naozaj tou dedinou v meste, v pravom slova zmysle. Vajnory chcú zostať dedinou v meste a verím, že tak aj zostanú. Ja vám, pán Vlček, ďakujem veľmi pekne už v tejto chvíli za návštevu a všetko dobré želám. Ja ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozvanie. Dovidenia. Dovidenia. Starosta Vajnor Michal Vlček bol mojím dnešným hosťom a vy ste sa tak mohli dozvedieť napríklad aj niečo, aké to bolo, keď starosta v minulosti pískal hokejové zápasy.